Aber der Saffi-Grüßer, Knisser, die Knisser hau ich nicht mit am Lavo. A už mi to točí hlavou. Čo ide, hej, spraviť dobrú fotku, ktorú by sme sa mohli hodiť s lokalizáciou. To je pointa. Alebo neviem, aj vieš, čo je vokú, alebo vieš čo, prečo aj ten foťak na chvíľku? Ja pohľadím, ja. Ale odpoď aj mňa. Neviem, zase mi to vyšlo.